Adam Hložek nakoniec neprestupuje do Leicester City, ale stal sa oficiálne novou posilou Hoffenheimu. Práve o tom bude dnešné video, takže napíšte mi do komentára, ako hodnotíte prestup Adama Hložka do Hoffenheimu, či sa vám to pozdáva, nepozdáva, ako sa mu podľa vás bude dariť. Takže Adam Hložek prestupuje za 20 miliónov eur, no a ešte predtým, ako začnem rozprávať o tomto prestupe, tak nezabudnite 11 Team Sports s promokódom VILKO máte doratočnú zľavu na všetky produkty, aj tie zľavnené, no a do pozornosti vám dávam tiež Hero Hero Fotbal netradične, kde máte bonusový obsah, vyšlo nové rozkecáno a hodina je iba exkluzívne na Hero Hero Fotbal netradične. Takže, začíname prestupom Adama Hložka. Dlho to vyzeralo tak, že Adam Hložek prestúpi do Leicester City, kde si ho vyhľadol nový manažér pán Cooper, ktorý teda nahradil na lavičke Enza Maresku. Prebiehali nejaké jednania, bolo to fakt veľmi blízko. Fabricio Romano informoval, že sú to pokročilé jednania. Ja som o tom trošku viacej rozprával v tom pravidelnom súhrne prestupov, kde som povedal, že proste pod Cooperom by mu to mohlo sedieť, keďže Cooper je známy tým, že hráva proste formáciu 3-4-1-2 vieme, že Leicester City <ský> proste má v útoku aktuálne hlavne teda Wardyho s Dakom, nikto iný tam nie je, takže Hložek by tam zrejme skvelo zapasoval. Zároveň áno, treba povedať, že v Premier League Hložek nikdy nehral, možno by mu to nesadlo, vieme, že okolo Leicesteru sú aj nejaké veľké otázniky, čo sa týka finančnej fair play, dosť sa hovorí nahlas o tom, že im proste budú v tejto už sezóne stiahnuté body za porušenie finančnej fair play, čiže z tohto hľadiska by to bola možno trošku strata času. Zároveň ale tie zdroje hovorili o tom, že Adam Hložek uplatní ten svoj prestup alebo tú svoju opciu iba v tom prípade, ak teda Lester nezostúpi. Áno, takže toto bolo celkom fajn poistené. Ja som po trošku sklamaný, že Hložka neuvidím v Premier League, pretože ja som veľkým fanúšikom Premier League a vidieť tam ďalšieho českého hráča alebo slovenského hráča, navyše takto talentovaného, ktorý proste ešte môže tou Premier League nejako stúpať, bolo pre mňa taký, tak veľmi lákavé, ale keď sa pozrieme na ten prestúp do Hoffenheimu, tak asi dáva nejaký väčší zmysel. Takže... Adam Hložek do Hoffenheimu za 20 miliónov s tým, že sú tam nejaké ešte bonusy, je to rovnoprestup, Hoffenheim prišiel boom, zaplatil 20 miliónov nevieme či v nejakých splátkach alebo rovno na stôl to je zásadný rozdiel oproti Lestru ktorý tam mal práve tú opciu vyjednanú takže dáva zmysel aj zo strany Leverkusenu, že sa im viacej páčil proste tento deal rovno na stôl, 20 miliónov ako som už povedal, ja by som Hloška veľmi rád videl v Premier League ale čisto z jeho strany, podľa mňa ide o veľmi dobrý ťah v Nemecku už je, dá sa povedať, aklimatizovaný, je tam nejaké dve sezóny, pozná ligu, pozná nejakú tú kultúru, futbalové veci okolo. Myslím, že Nemecká liga je stavaná pre Adama Hloška a navyše je to stále mladý futbalista. Vieme, že v Nemecku veria mladým hráčom, investovali do neho veľké peniaze na Hoffenheim. Treba povedať, že jedná sa o rekordný nákup tohto týmu, takže je tam veľká dôvera a v tomto smere si myslím, že proste urobil správne, fakt správne rozhodnutie, ktoré určite nebude ľutovať. Ak sa aj spätne pozrieme na kariéru Adama Hloška v Leverkusene, tak nie je to zase nič moc extra. Vidíme tam dve sezóny a hrozne malú minútáž, hlavne teda v tej minulej sezóne, to bolo fakt slabé. Samozrejme čísla tomu aj odpovedajú, že na tú minutáž proste to vôbec nie je zlé. Samozrejme na počet zápasov áno, ale Hložek tam fakt chodil často z lavičky. 83. minúta jednoducho nedávalo nejaký extra zmysel, aby proste v Leverkusene pokračoval. Leverkusen je veľmi perspektívne mužstvo, veľmi zaujímavé mužstvo, ale jednoducho, keď nehrávate a ste mladý talentovaný futbalista, tak prečo by ste tam ostávali? Samozrejme hložkový, ten legendárny triumf proste nikto nevezme. To je obdivuhodné, čo sa im podarilo. Hložek bol toho súčasťou. Ale aj tie nové posily, ktoré prišli do leverku hlavne teda Martin Terrier, ktorý už aj nastúpil teda do ho super pohára proti Stuttgartu. Št On tam síce dostal červenú kartu, ale presne hral na tej pozícii, kde by sme očakávali hložka. Takže jednak prišiel Terrier, jednak je tam stále Adli, vie tam zahrať aj Tela, ktorý OK nastupuje na wingbackovi. Je tam Hoffman, je tam Virc, v útoku je Boniface, v útoku je Schick. Čiže fakt je tam extrémny pretlak hráčov a hoci áno, Leverkusen bude hrať Ligu majstrov, stále si myslím, že tam minutáž bude, alebo by bola podstatne, ale fakt podstatne nižšia. Ešte sa vrátim trošku k Leicester City, pretože budeme sa aj rozprávať o tom, že aká bude minutáž v Hoffenheime a komu každému bude konkurovať, tak popravde si myslím, že v Leicester, v Leicester City by mal tú pozíciu tiež pomerne jednoduchú. Ako som už povedal, Cooper je známy tým, že hráva na dvoch útočníkov, aktuálne je tam Wardy, Daka, možno ešte Tom Cannon, ktorého by sme nejako mohli rátať ale inak je ten tým viacej stavaný na hru na proste klasických dvoch krídelníkov, to čo hrával Enzo Maresca, ale vieme, že Cooper takto nehráva, takže v Lestri by to bolo asi nejako takto, že Vardy, Daka, Hložek, Canon, o ktorom sa hovorí, že by aj tak mohol odísť hosťovať. Fatavu asi na desiatke, je to klasický krídelník, veľmi dobrý, rovnako ako veľa ďalších hráčov, ktorých tam má Lester, môžem spomenúť napríklad Mavididiho, to je krídelník, ale neviem, kde, by, kde sa mu nájde priestor v Lestri. Možno budeme múdrejší po prvom zápase Lestru. Ale nebojte sa, ani ten Hoffenheim nebude nejaká, nejaká veľká trápenka. Pre Adama Hloška myslím si, že minimálne proste v prvej polovici sezóny bude dostávať veľmi veľa, veľa šancí a už to bude iba na ňom že ako sa proste Adam Hložek chytí svojej šance a aby proste ukázal všetkým, že je to stále talentovaný futbalista a veľmi kvalitný futbalista, pretože určite v Česku nájdeme aj nejakých fanúšikov, ktorí proste neprajú Adamovi Hložkovi alebo majú nejaké posmešné komentáre, že proste vyhorel a tak ďalej. Za mňa samozrejme angažma úspešné nebolo, ale išiel do týmu, kde sa toho udialo hrozne veľa za tie dva roky a asi nikto neočakával až taký progres, až také nákupy a až takú skvelú výkonnosť niektorých futbalistov, áno. Takže ak sa pozrieme na Hoffenheim, tak tam bude Hložek čeliť pomerne podľa mňa jednoduché konkurencii. Hoffenheim nastupuje pravidelne vo formácii teda 3-4-1-2, Áno, na tej jednotke hráva Andrej Kramarič, to môžeme povedať, že je legenda klubu. Ak sa pozrieme na tie čísla, tak vidíme, že extrémne produktívny futbalista v každej jednej sezóne a fakt to stojí na ňom, vidíme, že mal tam aj nejakú 20-gólovú sezónu. Takže to je futbalista, ktorý hráva na tej jednotke a hoci Kramarič má už svoj vek, tak prehloška to bude samozrejme veľmi náročná úloha, aby bojoval práve s Kramaričom ale môžeme hložka skôr očakávať v tej vysunutejšej pozícii práve v tej 3-4-1 dvojke, áno. Takže hložek zrejme vytvorí ofenzívnu dvojicu a teraz otázka, že s kým. Je tam Mergin Berisha, to je vlastne bývalý, už bývalý rekordný nákup, ktorý žiaľ nejako špeciálne nevyšiel v minulej sezóne, keďže si tam roztrhol ACL-ko. Odohal iba 6 zápasov bez streleného gólu. Nejako ho súdiť tým pádom ešte nemôžeme. Samozrejme otázka, v akej forme sa vráti, akú dostane dôveru a tak ďalej. Každopádne Mergin Berisha bude jedným z hlavných konkurentov alebo parťákom Adama Hloška. Ďalej sa v týme nachádza aj uh, Brun Larsen, ktorý teda v minulej sezóne hosťoval v Barnley. Priznám sa, Brun Larsen je skôr krídelník, neviem, kde nájde úplatnenie v formácii 3-4-1-2, podobne ako Fatavu a a tak ďalej v Lestri. V prvom zápase v tom nemeckom pohári nastúpil v útoku. Nevidel som ten zápas, priznám sa, to je asi každému jasné, ale mohol by to byť nejaký konkurent, predsa len Brun Larsen je nejaké pomerne známe meno, ale uvidíme, či teda ostania, či vôbec zapadá do plánov manažéra Hoffenheimu. Ďalej tu máme ihlasa Bebova, ktorý pomerne pravidelne nastupuje skôr teda z lavičky. Je to hráč, ktorý je nejakou zárukou možno nejakých desiatich gólov maximálne. Čiže toto je nejaká konkurencia pre Hložka. A ďalej je tu ešte Máriuš Bülter. To je opäť hráč, ktorý, no neviem, či je nejakou konkurenciou, opäť hráč, ktorý tam chodil pravidelne z lavičky. Čiže keď si to nejako zosumarizujeme, tak tam máme Kramariča na tej jednotke a potom hráčov, cez ktorých by to mohlo ísť. Uvidíme, čo ten Beriša uvidíme, čo ten Brun Lars na jeho budúcnosť, ale inak celkom by som povedal, že obstojné, nie? Akože konkurencia nie až tak veľká. Nie až tak veľká. A ako vravím, Hoffenheim nastupuje pravidelne teda vo formácii 3-4-1-2. Sú tam dvaja útočníci. Takto nastupoval aj vidíme prevažne v minulej sezóne. OK, boli tam nejaké zmeny, že raz to bolo 4-3-1-2 nejaký diamant, ale väčšinou tu vidíme 3-5-2 alebo 3-4-1-2 pre Hoffenheim je nejako typická pod uh, ich aktuálnym manažerom. Vypadlo mi meno, ale je také celkom komplikované. No, poďme sa ešte pozrieť na ten Hoffenheim v minulej sezóne, to je celkom zaujímavé, pretože oni tam mali vlastne Bejera a Weghorsta, hlavne teda Max Bejer, ktorý je aktuálne hráčom Borussia Dortmund, patril k tým hráčom, ktorí to gólovo ťahali spolu s Kramaričom. Aj ten Vout Weghorst proste mal tam 7 gólov, 24 zápasov v základnej jedenáctke, ale títo hráči tam už nie sú. A to je práve príležitosť pre Hloška, ktorý bude mať proste pre fanúšikov Hoffenheimu tú nálepku, že on stal 20 miliónov, on je naša rekordná posila, Takže nejaký tlak tam určite bude. Možno nie od médií, ale proste všetky oči na Hloškovi, čo sa týka fanúšikov Hoffenheimu, pretože jeho úlohou bude nahradiť Maxa Bejera, po prípade môžeme povedať Volta Weghorsta, ale hlavne teda Maxa Bejera. Takže dosť náročná úloha, pretože fakt Max Bejer patril k najlepším hráčom Bundesligy, k najlepším strikerom Bundesligy, ak si možno odmyslíme ten Bayern Mníchov. Čiže to je veľmi náročná úloha a veľká zodpovednosť, ale zároveň aj príležitosť pre Adama Hloška. Ak môžeme sa pozrieť ešte aj na to vyťaženie, vidíte, že Bera a Weghorst pravidelne nastupovali, že boli najvyťažnejší útočníci celého Hoffenheimu a už tam nie sú. A už tam nie sú. Áno, vrátil sa ten Brun Larsen, ale hovorím, neviem, aká bude jeho budúcnosť, že či zrovna toto je hráč, ktorého tam bude sa snažiť dávať Hoffenheim, pretože predsa len oni potrebujú gól a Brun Larsen nemal zrovna nejaké produktívne sezóny. Takže pred Adamom Hloškom stojí veľká výzva, veľká príležitosť nahradiť Maxa Bejera, prípade teda Vouta Weghorsta, v pomerne jednoduchej konkurencii a vydobiť si nejako miesto v nemeckej Bundeslíge, získať si znovu rešpekt, a vytvoriť ofenzívnu dvojicu s niekým, priznám sa, nechcem veľmi typovať s kým, ale s niekým a určite s kramaričom pod ním. Takže Adam Hložek, novou posilou Hoffenheimu, myslím si, že správne rozhodnutie ide do menšieho týmu, ktorý nemá proste ambície neviem, byť v Lige majstrov a podobne, stál veľké peniaze, dostane určite príležitosť a bude to už iba na ňom. Takže napíšte mi do komentára, ako hodnotíte prestup Adama Hloška do Hoffenheimu, či vám to dáva alebo nedáva zmysel, či by ste si ho možno predsa len neprijali viacej v tom lestri, ako napríklad ja, ale čisto z jeho hľadiska je to samozrejme správne rozhodnutie a určite ten Hoffenheim bude nejako vzhliadať na výkony Adama Hloška a, veríme, a verím, fakt verím a dúfam, že táto pozícia proste, dá sa povedať, nejakého druhého lídra ofenzívy za Kramaričom mu bude sedieť a že sa tejto úlohy zhostí parádne. Takže Adam Hložek, novou posilou Hoffenheimu. Píšte, lajkujte, komentujte, ja som Vilko a to je nové video. Čaute!